Súčasťou biznis fotenia je samozrejme aj retuš. To, ako si nasvietiť a vytvoriť biznis fotky, sme sa už naučili. Poďme sa pozrieť na tú retuš. My už máme výsledné fotografie od klienta vybrané, to znamená už na poslali, ktorú fotku chcú vyretušovať. Čiže tu už máme označenú, ja som si rovno označil zelenou vlajočkou, čiže vlastne pôjde o túto fotografiu. Čo je pre mňa veľmi dôležité, tak musím si načítať fotku, kde mám kalibračnú tabuľku, aby som si vedel správne vyvážiť bielu, prípadne doriešiť ostatné farby. Čiže tu ju máme. Zvolíme vyváženie bielej a ja vyvážujem väčšinou podľa tejto šedej. To znamená, je to tá, nie je to úplne biela, je to tá druhá šeda. Zároveň si trošku upravíme aj levely. A všeobecne používam kontrast plus 10. Saturáciu minus 5. A trošku vyťahujem stredné tiene na plus 10 približne. Čiže keď už máme urobenú tú svoju úpravu, môžeme si prejsť a tu kliknúť ešte raz. Nakopírujeme a dostaneme sa na fotku, ktorú sme sa rozhodli vyretušovať. A dáme tam tie isté úpravy, aby nám to sedelo. Zapnem pre istotu zobrazovanie prepalov. Vidím, že tu mám trošku prepal, takže tú trošilinku stiahnem. Keďže sa mi zrejme posunul trošku bližšie k softboxu. Tak a nastavím to do takej úrovne, aby som tam žiaden prepal nevidel. Tu na táto modrá časť, to sú podpaly, tie mi vôbec nevadia. Čiže takto spravenú fotku môžeme poslať do Photoshopu. V zásade vo Photoshope teraz budeme odstraňovať všetko, budeme trošku vyhľadzovať pleť. A urobíme nejaký dodge and burn, to znamená nejaký contouring, prípadne nejaký liquify, ak by bolo treba. A samozrejme vymeníme pozadie. My sme sa rozprávali do začiatku, že tam robíme gradient, pretože to mám nasvietené. Vidíte, že toto mám zvlnené od tej odrazky, ale v zásade mi to až tak nevadí. Pozadie budeme totiž meniť absolútne celé. Čiže prvá vec, čo urobím, ja automaticky si spúšťam frekvenčnú separáciu a nájdem si ten správny polomer, aby som tam vedel podstraňovať veci. Pravdepodobne tu na niečo máme. Super. Štandardne sa hýbem okolo toho polomeru 12 na tej PDSR-ke, takže to tak necháme. Čo je pre mňa veľmi dôležitá vec, ja si nakopírujem aj štruktúru. Tomu nastavím normálny prechod a nakopím si aj spodnú vrstvu, čo je vlastne farebnosť. Kebyže sa čokoľvek stane, tak ich iba vymažem a stále mám tieto originál, to znamená high a low. Bez žiadnej kopie ani nič sú originály, do tých nezasahujem. Čiže pustíme sa najprv do takej jemnej retuše. Keď robíme korporátne portréty, to znamená naozaj tam mám 30 ľudí za jeden deň, niekedy aj viacej, tak snažím sa odstraňovať iba také prirodzené nedostatky, to znamená nejaké výrážky alebo prípadne nejaké nedokonalosti. Mám také pravidlo, že všetko, čo by tam o týždeň nebolo, tam už odstraníme. Keď robíme business portréty, to znamená, je to trošku komplexnejšie, tak sa tej retuši naozaj pomenujem a odstraňujem všetky nedostatky. Samozrejme tak, že ich najprv odkomunikujem s klientom, to znamená, aby vedel, že ak tam má nejaké maťarské znamienka, ktoré si tam chce nechať, tak tým ho tam necháme, prípadne ak tam má nejaké jazvičky, tak sa proste normálne človeka spýtame. Napríklad určite tam nebude mať tento zle oholený chlopok, to znamená, ten proste odstránime. Ten nám pravdepodobne nebude chcieť nechávať. Tu na tieto zle oholené výrastky, respektíve tie výrastky, ktoré nie sú kontinuálne, odstraníme všetky. Čiže necháme to iba tak, ako by to mohlo vyzerať ideálne, prirodzene. Super, tu je tiež niečo zlé. Čiže odstraňujeme vlastne iba tie najväčšie veci a tak, aby sme to najprv odkomunikovali teda s tým klientom, že čo chceme mať odstranené, čo mu tam necháme. Napríklad tu sme sa dohodli, že tieto malé freckles, neviem, ako sa to povie po slovensky, tie tam necháme. Pehy, to znamená tie pehy, ktoré má okolí nosa, tam necháme, ale všetko ostatné, nejaké defekty odstraníme, takisto vlastne aj to, na čo máme nejaké nedostatky kože, nejaké maličké mikrojazvy, to všetko ide preč. Čiže to normálne vyretušujem odtiaľ, odstraním, takisto zle urobené vlasy, respektíve odstávajúci vlások. Dobre. A môžete si všimnúť, že odstranil som iba naozaj také maličké bodky. A vrázky odstraním na novo, to znamená, toto celé nakopírujem.
A teraz normálne veľmi surovo odstraním všetky vrázky. Máme šťastie, že Paťo ich toľko nemal. Čiže nebude to až také strašne kruté, čo sa týka odstraňovania. Kebyže máme niekoho vraz staršieho, tak to musíme podstraňovať. A tam sa to odstraňuje veľmi podobne. To znamená, ja ich normálne, že odstraním. Tak, pozrieme, či náhodou na čele nejaké vrázky nemáme, ale tu na nie sú žiadne. A tam, kde som odstránil, nastavím opacity na nejakých 30%, niekedy aj menej. To znamená, ja tam tie vrázky zanechám, akurát ich znížim. Dobre, to máme takúto hrubú retuš pleti. Teraz ideme, teda respektíve štruktúry, teraz ideme odstraňovať ten zvyšok. Čiže prvá vec, odstraníme trošku kruhy pod očami, môžete si všimnúť, že opacity a flow mám na 20%, to znamená, naozaj robím vo veľmi malých hodnotách. A jednoducho premalujem tu na tie flaky pod očami, aj keď našťastie Paťo ich dneska nemá veľa, alebo nejaké výrazné, čiže veľmi jednoducho ich zredukujem. Čiže keď sa na to pozrieme trošku z diaľky, veľmi jemne sme ich zjemnili. Zase si nakopírujem celú vrstvu a tu na už budeme dávať dokopy pleť. Tým, že používam frekvenčnú separáciu, tak my budeme iba teraz rozmazávať tú farebnosť. Čo je veľmi dôležité, musíme robiť parciálne tmavé a parciálne svetletie. To znamená, nemôžem takto chytiť celé čelo do lasa a urobiť ho. To znamená, zoberiem samostatne tu na túto tmavú časť. Ja už mám klávesovú skratku na Gaussian Blur a musím tam nastaviť väčší polomér, ako je na tej pôvodnej. Takisto tu na niekde približne, kde som skončil, si to nastavím. Plus ešte som zabudol tu, na čo máte fader, to znamená fader, čiže nejaký prekryv, tak mal by tam byť minimálne taký veľký, alebo plus minus taký veľký, ako ste mali ten základný Gaussian blur. Čiže toto veľmi jednoducho zase vyčistíme, teraz si zoberieme túto časť celú. Tak, super. Môžeme, a tu sme si môžeme všimnúť, že sa nám to úplne krásne nevyrovnalo, to znamená, zoberieme iba túto časť. A nastavíme tam ešte väčší polomer, to znamená kľudne aj 30 pixelov. A teraz sa pozrite, jak krásne sme zjednotili jeho čelo. Všetky maličké fláky, čo tam mal, nejaké pigmentové, sme jednoducho zjednotili. Druhá vec nám teraz vyskočuje napríklad tu na nedostatky. Čiže ja si potom ešte väčšinou robím takýto kontrolný, teda opravný štruktúru. A tu si môžem napísať, že haj, oprava. To znamená, tam sú všetky vety, ktoré som si nevšimol pri tom pôvodnom. A tu na ešte nejaké veci, ktoré nejaké nedostatky sa nám ešte odhalia, tak tie tam doupravujeme. Ja nemám rád, keď tie portréty sú úplne ako voskové figuriny, takže to moc nepreháňam. Takže poďme späť sem. Zase si vyberieme laso. Robíme tu na tento cípik. Druhé oko. Super. Čiže vidíte, že zase som si vybral iba tmavú časť. A teraz samostatne si urobím svetlú časť. Čiže postupne si to tak rozsegmentujem. A vidíte, že akože nehýbem sa na nejakých výrazne veľkých hodnotách. Pokiaľ by ste mali ešte nejaké problematické miesta, tak dá sa to ešte riešiť jedným spôsobom, ktorý si ukážeme tiež. Tak, tu nám to trošku zjednotíme. A tu na tento fľačik ešte. Tak, výhoda, že Paťo mal košelu, že z krku tam veľa nevidíme. Ale tak či tak to môžeme tak trošku zjednotiť, nech tam nám není. Pokiaľ máme takéto problémové miesto, jak je táto brada. Čiže zase si to nakopírujeme, dáme si bráš a zvolíme si štetec na mixer. To znamená, namixujeme ho. Vidíte, že to mám naozaj veľmi nízke hodnoty, všetko mám okolo 10 alebo po 10%. A načítam si farebnosť niekde veľmi podobnú. A teraz už iba cez to takto jemne kreslím. On mi mixuje pôvodnú farbu s tou novou, čo som si dal. To znamená, keď si všimnete, tak dokážem tam trošku pracovať. Tu napríklad by sme mohli nechať trošku tmavšieho.
Aha, musím si zapnúť layer. Dáme si menší. Trošku na novo to tam vytvoríme. Tak. Samozrejme, opäť raz, správny retušer musí vedieť nastaviť opacity, to znamená vypnem, zapnem a nastavím nejakú správnu. Čiže ako vidíte, toto je taká veľmi jednoduchá, veľmi triviálna, tu naše toto môžeme vyrovnať. Môžeme to robiť bez problémy do toho posledného, keďže tam by som aj tak nenastavoval 100% opacity. Tak, super. Čiže veľmi jednoducho som celú tú tvár vyformoval a vyhladil. Čiže nie je tam nič v zásade, čo by mi tak vadilo. Následne sa pustím do John Burn, ja už tu mám vytvorenú sériu akcií, to znamená, vytvorí mi to krivky, ktoré sú kvázi stiahnuté, to znamená, stmavujem, druhá krivka, kde zosvetľujem, môžem si dať ešte silnejšie, keď chcem, a automaticky s čiernou maskou. Do tejto už kreslím normálnym štetcom, ale zase mám tam opacity 20%, flow 20%, to znamená, naozaj jemnúčko nekreslím. A dorábam mu to, čo som mu vyhladil, tak dorábam mu na novo tie kontúry tej tváre. To znamená, tu na trošku toto môžeme stmaviť, tu nám urobíme výraznejší tú lícnú kosť. Tu nám ho stiahneme trošku pod bradou. Vidíte, že naozaj do toho kreslím veľmi, veľmi jemne, že nesnažím sa robiť nejaké silné zásahy, ale napriek tomu to vo výsledku budú dosť silné zásahy. Tak, super. Ja ešte dosť veľakrát obočie zvýrazňujem, keďže teraz je to in. Hlavne u chlapov. Už jen dokonca dávam ešte silnejší ten opacity. Super, čiže teraz sme trošku stmavili, si môžete všimnúť, ako sme ho trošku stmavili, tu by to ešte chcelo trošku túto stranu stmaviť. Super, a teraz pôjdeme zosvetľovať, čiže to, čo máme prirodzene leskle, kde by sa nám to malo lesknúť, čiže aj tu na nožtek, pod okom kvázi taký Rembrandtovský trojuholník na obidvoch stranách, tu na trošku bradu. Tak, super. A vidíte, čo to urobilo s tou tvárou. Problém je, čo to robilo s tou tvárou. To znamená zase, ako správny retušer, musím vedieť nastaviť opacity. To znamená, trošku stiahnem celú tú skupinu dole. Môžeme dokonca na nejaký 50% iba. Super. Čiže nie je to nič výrazné. Ešte si môžeme tej ďalšej urobiť trošku zase na tej bradičke. Paráda, to je ono. Čiže takto nejak, trošku to zase stmavíme a zase nájdeme správne opacity. Mám tu 3 layere, automaticky respektíve 3 skupiny, lebo keď máme ženy, tak robíme samostatne pery, u chlapu pery teda nerobím. Čiže toto väčšinou môžeme použiť na nejaké dorobenie trošku kontúrovania toho saka, čo teraz v zásade nám ani tak extrémne netreba. Ale čo sme zabudli, keď pozerám na sako, takže toto má 60%, čiže nakopírujem si ich. Sako. Vidíme tu takéto maličké faldiky, to znamená, ja to označím zase lasom. A dáme tam pomerne veľký polomer, tak jak nám aj vypočítal automaticky posledný. Nech sa to tak trošku celé ako keby vyrovná. A zase mu nastavím nejakú správnu opacity, aby to tam nebolo až tak citeľne vidieť. Dobre. Toto je v zásade to, čo sme potrebovali vyretušovať, keď si pozrieme pred a po, tak je to jednoduché. Ja toto celé teraz nechám, skopírujem to, všetko dokopírujem, robím si nový. Ďalšia vec, ktorú robím, je trošku rozjasňujem oči, to znamená dáme si screen. Vidíte, že mi to celé presvietilo, čierna maska, brush. A zoberiem si oči a trošku mu ich rozjasním. Čiže normálne mu ich premalujem. Tu na to, tu na tak dáme na 100. Nech to vidíte. Flow nechávam na 20%, ten ma až tak nezaujíma teraz. A robíme obidve oči, super. Vidíte, že teraz tie oči svietia až moc. Čiže zase nastavím tam nejakú správnu opacity. Ja tam dám väčšinou okolo tých 30%, aby teba trošku rozjasnilo. Tu na tým, že má Paťo modré, tak bude stačiť aj 20%.
Dobre, čiže tu máme v zásade, čo sme potrebovali. Zase to celé nakopírujeme a spojíme. Toto si môžeme premenovať, keď chceme, že oči. Toto zoberieme celé a trošku ho natiahneme, lebo foťák trošku zužuje, čiže ho trošku iba dvihneme. Treba sa hýbať maximálne na nejakých 105%, tu na keď vidíte height. Ja väčšinou sa k tomu ani nedostanem, to znamená trošku natiahnem, tým pádom to pôsobí, takže ako keby, že trošku chudší. Hej. A toto sme dokonca dali až moc, čiže trošku ešte zmenšíme naspäť. Tak. Dobre. Čiže ja si myslím, že celkom v pohode. Poďme sa pozrieť na to pozadie, ako ho odstraniť. Ja pozadie odstraňujem veľmi jednoducho, nakorporujem sa celú vrstvu a tu nás si dám, že Select Color Range, kliknem si na tú bielu a postupne tam popridávam. Budeme to musieť trošku maskovať, ešte trošku a lasovať, ale to nevadí. Tak, čiže mám vybraný svoj Color Range, ktorý mi to dá teraz do selekcie. Vidíte, že mi vyselektovala niečo z neho, čiže zoberiem si laso. A jednoducho budem vyhadzovať z tejto selekcie veci, ktoré tam nepatria, tak, aby som mal vybrané iba a iba pozadie. Dokonca, čo som počul, tak najnovšom Photoshope sa už dá automaticky toto urobiť. Ja ho ešte nemám zakúpený, takže budete musieť chvíľu počkať, kým sa dostanem do toho, ale tí, čo ho máte, určite viete, že tam je tá možnosť. Ja počkám, kým sa prebehne aktualizácia a potom si vás tiež požidím. Dobre. Teraz doplníme to, čo nám automaticky nezobral. Super. A môžeme si všimnúť, že tu nám to nezobralo, takže to si tam budeme musieť vybrať sami. Tak, super. No, teraz čo urobím je, že dám si, že chcem nový layer, nový fill layer a chcem tam gradient. A automaticky mi načíta teda túto pôvodnú masku. Čo je pre mňa dôležité, tak odkliknem si toto Dither. A je to pre... Tým pádom tam nevznikne také moáre, keď budem robiť s gradientom, on medzi to dá všelijaké rôzne kvázi zrno. A tým pádom vám to nevznikne. Tak, čo je teraz pre mňa dôležité? Ja si nasemplujem tu na jeden koniec. OK. Nasemplujem si druhý koniec. Pravdepodobne dokonca aj čistú bielu by som tam mohol dať. Aha, ale máme nastavený gradient, takže obyčajný gradient. Čiže jedna šedá a čistá biela. Super. Vidíte, že mi to ešte tak trošku rozhádza. Tuto šedu môžeme teoreticky ešte trošku stiahnuť do šedej. Vidíte, že mi to tak trošku rozhádzal, ale to nám nevadí. Je to preto, že keď si klikneme na masku, tak tam máme tie gradientové prechody. A je to dobré, napríklad na toto som si nevšimol na saku a teraz jednoducho levely masky iba poposúvam. Tak, aby som to vykontrastil, aby mi to absolútne zmizlo všetko, čo tam mám. Čiže ako vidíte, jedine, čo mi tu ostalo, je toto. A to už si štetcom veľmi jednoducho odstraním. Čiže dáme brush. A poodstraňujeme to. Čo môžeme ešte urobiť, tak si to skontrolujeme. Napríklad tu nastaviť nejaké bodky, čo tam nemajú byť. Tu máme celú oblasť bodie, ktoré tam nemajú byť, takže to premalujeme čiernou. Na tvári tam nič není a vo vlasoch to necháme také halabala. Tak. Čiže na dva kliky som pomerne správne kontrolovane odstránil celé svoje pozadie, čiže nemusím sa s tým nič patlať, nemusím to riešiť. A kedykoľvek sa klient rozhodne, že chce zmeniť gradient, tak mu ten gradient zmením.
kedykoľvek sa rozhodne, že tam chce mať čistú bielu, tak mu tam dám čistú bielu. Keď sa rozhodne, že tam chce mať gradient do červenej, tak má gradient do červenej. Je to v zásade jedno. Ja väčšinou používam takú neutrálnu šedú, niekde približne v polovici, aby to bolo také príjemnejšie. A tu si ešte môžete nastaviť, či chcete lineárny gradient, alebo pod nejakým uhlom. Čiže viete si nastaviť v zásade všetko, čo potrebujete, či my si teraz nastavíme, aby ten gradient išiel približne v prirodzenom svetle, pod akým sme to svietili. Čiže asi nejak takto. Keď si tú fotku aj približíte detailne, tak samozrejme všimnete si tu, že to nie je úplne 100%. Čiže jediné, čo nám stačilo, ale nikto si nebude pozerať takto jednak jednej. A môžeme ešte urobiť to, že keď to dáme tak, toto dáme do selekcie. Add mask to selection. Tak si tam môžeme nastaviť feather na nejaké 1,5 pixela. A môžeme si to celé vlastne vytvoriť ešte raz na novo, celý ten gradient, aj celú tú masku. Čiže respektíve ináč to môžeme robiť tak, toto nakopírujeme, maska do selekcie, add mask to selection, dáme tomu fader 1,5 pixela a sme vyriešení. Čiže už to není až také katastrofálne, prípadne ak by sme chceli, môžeme sa s tým ešte hrať. Ja sa s tým väčšinou moc to neriešim, alebo respektíve môžeme, ak chcete moc. Tak, vrchný necháme, spodný zrušíme. Brush. Ideme do masky. Zoberieme si brush na nejakých 20%. A budeme rozširovať tú čiernu tak, aby nám to trošku sedelo. Nech tam nemáme také ostré hrany. Čiže necháme to tam tak nejak prirodzene. Ale toto je výhoda, keď máte zachovaný ten gradient z tej pôvodnej fotky. To znamená, preto sme to svetlo tam trošku nasvedcovali, že vidíte, že teraz ja tam môžem nechať iba toto. Môžem tam nechať totiž tie originálne pozadia kvázi. A nemusím to až tak riešiť, že riešim iba tie veci, ktoré tam vadia, ale dá sa to vyriešiť aj takto. Dobre, tu sme našťastie moc toho nerobili. Tak. A pustíme tam tento nový a tomu nastavíme naozaj opacity na 30%, môžeme 40%. Tým pádom neostala tam taká ostrá hrana, ostalo tam trošku z tej pixelácie, ale vidíte, že nič katastrofálne, čo by si vôbec niekto všimol. Čiže takto v zásade posledná vec, čo ja robím, teda robím to ešte väčšinou pred kolorovaním pozadia. Čiže toto môžeme dať na to, aby nám toto nezasiahlo. A trošku ešte robím farby s tým, že vždycky celý klient má tú farbu identickú, to znamená, kebyže robím tých portrétov 5, tak snažím sa to na jednom vyladiť, ideálne taký trošku korporátny nádych, aby to malo. Prípadne ešte nejaké iné úpravy, také že korektné, že pre celý tým naraz. Toto v zásade môžem robiť aj v Rave, ale väčšinou to robím až vo Photoshope. Tak a ešte zároveň tu nám môžeme urobiť tak super a môžeme tu ešte vytiahnuť takú celkovú tonalitu, toto dám teda do jednej skupiny a kedykoľvek budem robiť aj ďalších 15 portrétov, tak celú túto skupinu, ešte pozrieme, jak vyzerá,
trošku stiahneme opacity na nejakých 90%. A celú túto skupinu dám teraz duplicate group a vyberiem si ďalšiu fotku, na ktorú to budem dávať. To znamená, pokiaľ tam bude klient, fotka číslo 4000, ďalší manažer, tak tam skopírujem celú túto farebnú prvú, aby to mali rovnaké. Čiže toto máte fotku po úprave, toto máte fotku pred úpravou a môžete si všimnúť, že naozaj tam není tak strašne veľa toho, čo som musel robiť a je to celkom jednoduché a celkom obstojné. Ja teda dúfam, že vám celá táto séria tých videí o tom, ako pripraviť business portréty, pomohla a teším sa na vás pri ďalšom videu z našho pravidelného magazínu. Takže nezabudnite nás sledovať na magazín.akvt.sk.